Naša dnešná misia je túto mašinu dať nejako dokopy, tam dozadu, pri potok niekde, vysypať listy, ktoré sa nachádzajú na vlečke, potom musíme behnúť k babke, wow, a doniesť drevo. Uvidíme, jak to dopadne. No poď, mákaj, vylož to poradne, tento bordel. Čo je? Čo si nejedol? Ak ti nejde pohnúť. Čo si nejedol? Dobre. Zoberieme benzín a ideme pre sedačku a pribijeme ju tam. Potrebujeme aj klince, počkaj. Máme veľké klinčeky. Uvidíme, čo si vymyslíme. Poďme. Dobre, dolejme trochu benzíniku. Poď, majster. Máš na to? No traf to. Dávaj, čo robíš? Tebe jebe. Asi zhoríme do piči. Však ale to čo si dojel, dávaj. Stačí. Dobre, idem nahodiť sedačku. Pribijeme ju tam poradne. Opa. Ale to bude držať. Dobre. A tam sa nevyjebeme, hej. Ukáž. Je jasné, drží jak dostá. No keďže pasažier nastúpil dozadu, a sa nám to celé prepadlo, tak to musíme nejak upraviť samozrejme. Máme tu klinec, dobráme takto dostičku a príjmeme to vlastne zo spodu do toho, aby to držalo. A nám sa neviebe po ceste a neprepadne. Takže samozrejme vždycky jak profesionáli, tam jeden klinec z hora, ďalší tam nie, to asi nevidieť zo spodu a navieme tam ďalšie klince a hádam to bude držať, uvidíme čo to spraví. No dobre, keďže to bolo hnilo po okraju a prepadalo sa to, tak sme to takto vyriešili, sme si najebali dosky. Uvidíme čo to spraví, hádam sa debilko neprepadne za jazdy. Toto máme Ťahaj. Dobre. To si robíš piču. Trošku odmeneme. Máme jednotku. A nič. Do toho dokryjeme. Voľačo z toho zoberieme. A z dôvodu, že máme tragač vo veľmi špatnom stave, tak tam toho asi moc nenaložíme, lebo by sa to celé prepadlo. Dobre, a teď sme to naložili nejak takto. A ideme otestovať, či to vydrží. Jebe! Problém. Sme to zmajstrovali jak kokot, jak to drží? Dobre, no ideme to skúsiť naštartovať, ale predtým neišlo. Stavíme k neho rek, tú takú chytinku. Keď niekto chytil, ma vyjebe. Na piči. Hej, to až to s týmto dostaneme. Na piči. Prečo to nie? Ty kokot, podpalím ho ten traktor celý vyjebaný. Fakt, či? Dobre, je. Nie! Do piče! Takže úspešne sme to doniesli do cieľa. Prežili sme obidvaja, je to v pohodičke a toto bude treba už len vyložiť, napiliť, upratať cenu do shopy a koniec.